Stredná priemyselná škola sa každoročne zapája do zaujímavých projektov. Počas uplynulých dní v rámci akcie Erasmus+ zavítali na priemyslovku študenti až z troch krajín. Stredná priemyselná škola sa celoročne zapája do viacero zaujímavých aktivít a jednou z nich je aj projekt Erasmus+. V tomto týždni zavítali na pôdu priemyslovky študenti z troch krajín. Žiaci, ktorí strávia na Slovensku týždenný pobyt plný aktivít, pricestovali z Talianska, Nemecka a Chorvátska. Je to súčasťou projektu Erasmus+, projektu, ktorý má názov Kultúra a práca v Európe. Myslím, že zaujímavý projekt, ktorý je v súčasnosti určite zaujímavý aj pre mladých, ale aj pre tých skôr narodených. Cieľom je zistiť, aká je zamestnanosť, nezamestnanosť v jednotlivých regiónoch, aké sú možnosti pracovné na nájdenie si zamestnania v celej Európe, ale hlavne prioritne v Taliansku, Nemecku, Slovensku a Chorvátsku. Koordinátori projektu Erasmus+ si pripravili pre skupinku študentov zaujímavý program počas celého týždňa. Hlavným cieľom je, aby žiaci zo zahraničia spoznali kultúru slovenského národa. Aktivity, ktoré majú robiť naši žiaci spolu so zahraničnými študentami, majú slúžiť k tomu, aby spoznali lepšie kultúru Slovenska, aby spoznali región Slovenska a taktiež, aby poznali, aké možnosti pracovné sú na Slovensku. Našou úlohou je v súčasnosti prezentovať počas tejto mobility školský systém, ale aj duálny systém vzdelávania, vôbec vzdelávania ako také u nás na Slovensku a v tomto regióne. Ukázať spoluprácu s našimi partnermi, firmami v regióne a ukázať výučbu, ktorú máme tu my zameranú na strojárstvo a elektrotechniku. Pre študentov sme si pripravili aktivity, ktoré sú zamerané na prezentáciu práce vo firmách. Ďalej navštívime Nitru a Mladého tvorcu, výstavu Mladý tvorca. Následne budú tu ďalšie aktivity ako práca s Officeom 365, vytváranie vlastných životopisov a taktiež istý pohovor absolvujú, ktorý bude fiktívny, ale ktorý žiakov pripraví na budúcu prácu a budúce zamestnanie. Program pre zahraničných žiakov, ktorí sa zapojili do projektu Erasmus+, je naozaj bohatý a určite napomôže nielen ku ich študijnému, ale aj osobnostnému rastu. David Cvitač, Televízia Pohoda.